Milko, najradšej bude, keď tú pásu necháš na mňa a uvidíš, ešte budeš mi vďačný. Ja ti budem vďačný, hej? Ešte pred chvíľou si hovoril, že ty máš na basu príliš peknú tvár. Áno, áno, zvonku, ale dnu som drsňák. A ty máš meké srdiečko. Hej, však pred chvíľou si to isté hovoril o sebe. Ale to už nehovoriac o tom, že ako žiješ. Ako žijem? Ako? Obklopený ženami. No, Jimňučko, s tebou jednajú. A ja doma mám dvoch chlapcov. Ja od začiatku som musel byť taký riediteľ basy. Ty sa o mňa neboj. Ja si s partou trsňákov poradím. Však ja som nejaký veliteľ hasičov. Ty chceš porovnať našich hasičov s kriminálnikmi? Však to sú mekýši oproti ním. No, to je pravda. No. Ale však to moja dcera Petra môže za všetko. A ja za ňu musím pikať. A ja musím pikať.